Teda taký ten mostík na Aťku, že? Tak. Dekorácie môžete nájsť aj na Moddome a viem, že mnohí páni by možno Aťku chceli mať doma ako takú peknú dekoráciu. A ona je dobrá kuchárka. Janka, tak ďakujem veľmi pekne. Kto si ma zoberie do domu ako dekoráciu, neviem, ale budeme radi, ak prídete na výstavu a nájdete tých dekorácií naozaj viac ako dosť. No a my sme slúbili, že vás prevedieme po byte, ktorý je zariadený podľa Feng Shui, alebo vám poradíme, ako by to malo byť, aby sa vám darilo či už v práci, vo vzťahoch, alebo doma s deťmi. A pani Míková, poďte ku mne, dobré ráno želám. Dobré ráno. Nám teraz povie, takto sa otočíme do kamery, sme v chodbe, hej, keď prichádzame do bytu. Ako by mala byť chodba zariadená, kde by čo malo byť umiestnené, aby sme hneď na začiatku si neodplavili dobrú energiu? V byte je veľmi dôležité, aby zrkadlo nebolo umiestnené rovno proti vstupným dverám, pretože energia sa môže odraziť späť a tým pádom je byt energeticky podvýživený. Čiže to je v predsieni veľmi dôležité. Takže zrkadlo dať preč od dverí alebo oproti vchodu. Prešli sme do obývačky, čo je dôležité v obývačke, aby všetko fungovalo tak, ako má. V obývačke dôležité umiestnenie sedačky, ktorá má byť pri stene, aby sediaci mal za sebou pevnú oporu. To znamená, aby za chrbtom mal stenu, aby nikto od chrbta nemohol prísť a niečomu spraviť. Áno, áno. Je dôležitá aj farebnosť v obývačke? Túto obývačku sme ladili do sektoru severozápad a preto veľmi dôležité je tu použitie farieb fialová a biela, ktoré prináležia práve tomuto svetovému smeru. Takže severozápad, fialová, stačí to aj napríklad, vy ste tú fialovú doplnili takouto dekoráciou v podobe kvetín, takže stačí aj dekorácia tej farby. Dekoráciami, áno. Dobre, môžeme ísť v byte ďalej. Z obývačky sa teraz premiestnime do detskej izby. Nech sa páči. Pretože detská izba je takisto dôležitá a možno aj tu je dôležité dbať na isté prvky. Ktoré sú to? Veľmi dôležité je umiestnenie postele. Posteľ by mala byť umiestnená čelom pri stene, aby tiež vlastne pri spánku dieťa cítilo oporu. Dôležité je taktiež umiestnenie pracovného stola, kedy sediaci má byť otočený chrbtom k stene, nie chrbtom k vstupným dverám. Aha, to znamená, že písací stôl má byť takisto, dieťa musí mať tu za sebou stenu. Pevnú stenu. A teraz sa my pozeráme aj na také zrkadielko v detskej izbe, stolík. Môže byť v detskej izbe zrkadlo? Toto zrkadielko môže byť umiestnené tak, aby sa dieťa z postele v ňom nevidelo. V tom prípade tam môže byť. Viem, že zrkadlá bývajú veľký problém v spálni, kde mnohí majú posuvné skrine, ktoré sú celé zazrkadlené a to zrkadlo asi nie je vhodné do spálne. V miestnostiach, kde sa spí, sa zrkadlá vôbec nedoporučujú. V spálni je veľmi dôležité podporiť vzťahy napríklad párovými symbolmi. Čo to znamená? Dôležité je, čo v spálni umiestnime, tak umiestni vždy po dva. To znamená 2 obrázky, vidíme sochu, kde sú 2 postavy a to červené, čo tam visí, to je? To červené je konkrétne Feng Shui symbol na podporu vzťahu, sú to ruženinové kačičky. V tom prípade ešte na podporu vzťahu sme mali jednu vec, ktorú ste spomínali, aj keď vyzerá to len ako nejaký obrus. Vraj to nie je tak. Čo všetko pomáha pri tomto? Áno, je to obrus, na ktorom je vyobrazený Fénix s drakom, čo je tiež vlastne dvojica na podporu vzťahu a manželstva. Tak pokiaľ máte doma nejaké tie zlé vzťahy, možno toto pomôže. Samozrejme, komunikácia je asi dôležitá. Veľmi pekne ďakujem, pani Miková. A ja teraz sa ešte porozprávam aj s Martinkou, ktorá pri raňajkách bude vítať asi všetkých návštevníkov, odkedy, dokedy a ešte by sme mohli spomenúť, že čo všetko okrem aj poradenstva Feng Shui tu môžu návštevníci vidieť. Tak všetci, ktorí si chcú či už len skrášliť interiér, urobiť si radosť, alebo kompletne zariadiť dom či byt, môžu prísť. Na všetkých sa tešíme už od dnes až do nedele, od 10. do 19. v nedeľu do 17. hodiny a okrem teda Feng Shui poradenstva môžu sa poradiť v rámci kuchyň, detských izieb. Je tu množstvo nábytku, ktoré pozitívne vplýva na zdravie, takže myslím si, že každý si nájde to svoje, čo hľadá. Pokiaľ potrebujete inšpiráciu, pretože sa chystáte niečo prerábať alebo zariaďovať, tak vás všetkých srdečne vítame. No a teraz ideme späť do štúdia a nepôjdem k nikomu domov ako dekorácia. Som sa rozhodla. Tak, teraz áno.